Mám srdce, aby som žil, a telo, aby som bol, a hlas, ktorým ťa zrážam na kolená. Blesky ním lámem a živých zvolávam, mŕtvych oplakávam i sviatky skrášľujem. Mám tvoje srdce, tvoj život, tvoju radosť i tvoje slzy. Som tvojim svedomím, vierou a nádejou. Som ti svetlom v najtemnejšej noci. Som s tebou po celý život. I s tými, čo boli, i s tými, čo prídu. Elce, pelce, dobre, kelce, už si von, aj ty, na zelené Dávaj, lúke. bacha, ide. A on pôjde do dola. Mákade. Na zelenej lúke sedíš aj. Preto ti po stáročia zas a znovu vravím: Vivo svoco, mortuo splango, fulgura frango, festo decoro. Vivo svoco, živých zvolávam.